Tu je naša časť pokuty. Keď dáte vašu polovicu, bar bude už dnes večer otvorený. Nejaký problém? Nie. Žiadny problém, len sme trošičku v šoku, že sa Zorka takto vyciahla. No, mali by sme sa jej pekne poďakovať. Nemusíte ďakovať. Najdôležitejšie je, aby sme to čím skôr vyplatili a bol pokoj. A nemohli by sme trošičku počkať? A prečo chcete čakať? No, pozri sa, Petra. Situácia sa trochu zmenila. Nie je problém zaplatiť. Lenže my máme svoju hrdosť. Nerozumiem. Nenecháme si skákať po hlave. A nedovolím, aby ten policajt z Bratislavy urážal môjho Sergeja. A ešte pred kňazom. Vieš, aké veci mu povedal? To povedz. Povedz. No, povedal, že... A nezabudni spomenúť aj to, že si do neho skákal a chcel si sa biť. Môžeš byť rád, že si neskončil vo väzení, že? Ty počúvaj. Ty si udral policajta. No, ja som ho neudral. No ale to sme sa len tak kuštičko naťahovali. Ja z teba dostanem mŕtvicu! Prečo si nám to nepovedal? No presne kvôli tomuto. Že sa vytočíte a nenecháte ma to vysvetliť. A tak Sergej! Tak dostanem druhú časť pokuty? A odkiaľ máme mať peniaze? My nemôžeme za to, že biznis stojí. Za to môže tvoja babka. Ale tie topánky za 700 eur ti nekupuje ona. No, tak ja si myslím, že to nebudeme naťahovať. Zorke sa pekne poďakujeme. Áno, a čo chceš predať? Auto, dom? Nie, tvoju obličku predám. Celú ťa predám. Dobre, ja vašu časť zaplatím. OK, vrátite mi, keď budete mať. Babka sa nič nedozvie. Čo, toto by si urobila? Tak musí sa to už skončiť. Bože, Petra, ty si také férové dievča. Ale už žiadne hlúposti s policajtami, jasné? Žiadne urážky, žiadne bitky, žiadne krádeže, ani pohľady. Je to jasné? No, tak, to ti sľubujeme. Jedna hlúposť a babka sa všetko dozvie. Aj o topánkach, aj o pokute. No, je to jasné?